Kokos, keď na to pozerám, Miro. Ja som tiež pekne jebnutý, že som si toľko vecí kúpil. Baba kabel. Ahojte, tu je Ondro z TCA. Vítam vás pri dnešnom videu. Tentokrát zo štúdia, naše prvé video tu. Opäť sme rozmýšľali, o čom by to mohlo byť a rozhodli sme sa, že naviažeme na to predošlé video zo strelnice. Teda bude sa opäť týkať nejakého oblečenia taktického nohavíc, pretože častokrát na kurzoch sa nás pýtate, aké oblečenie nosíme, čo to máme za nohavice. Niekedy aj v komentoch pod príspevkami na sociálnych sieťach dostávame otázky, čo máme oblečené alebo aké vybavenie používame. Tieto štúdiové videá budú primárne o tom, aké vybavenie používame my, aké s tým máme skúsenosti, čo na slovenskom trhu môžete dostať, kde to kúpiť, aké sú plusy a mínusy, čo sa nám osvedčilo, čo sa nám páči, čo sa nám nepáči, čo my odporúčame. Netvrdíme, že tie ostatné veci budú zlé, ale budeme rozprávať na základe nejakých našich skúseností a budeme sa vám snažiť dať nejaké rady, aby ste nedopadli ako my, že budete mať doma kopec nepotrebného vybavenia. Keď si to kúpite, tak vlastne zistíte, že čo sa vám až na tom nepáči, keď za to utratíte peniaze. Takže, kde začať? Ako som už spomenul, dnes sa budeme baviť o nohaviciach. Je to téma sama o sebe, pretože nohavice môžeme rozdeliť na taktické nohavice alebo bojové, combat pants. Podľa môjho názoru priekopníkom, čo sa týka bojových nohavíc, bola americká firma Crye Precision. Keď som vycestoval do New Yorku, do štátov, tak som tie nohavice zháňal a kúpil som si vlastne tieto prvé Crye. Je to model už G2, druhá generácia. Na týchto nohaviciach, okrem toho, že vtedy strašne fičal kamufláž, multicam, boli prevratné nejaké veci, ktoré sme predtým nevideli. A to boli, že majú integrované kolenačky. Predtým sme nosili kolenačky, na gumičky sme si zapínali. Tieto nohavice zrazu ponúkali možnosť, keď ste si dokúpili extra kolenačku, ktorú ste vedeli vložiť do tej nohavice. Mali sme proste integrované kolenačky. Okrem toho mali vystúžený pás, tak aby, keď máme na sebe veľa ekvipmentu, aby nás to netlačilo. Ten strih bol taký divoký. Tie mačky na tej druhej generácii boli malé. A celkovo tie nohavice boli úzke v bokoch. Takže nie dlho potom, myslím, že do 1 alebo do 2 rokov prišla firma Crye Precision s treťou generáciou týchto nohavíc, G3. Tu ich máme, tiež ich mám asi už 12 rokov. Vidíte, že ten materiál ripstop drží, tiež mali vystúžené pod opaskom. Vymenili sa tu gumičky, doťahovanie bolo na gumičky, predtým to bolo na takú šňúrku v ovačkoch, dali to sem pomocou tých gumičiek, ste si vyťahli tie kolenačky do tej správnej pozície. Čo je nevýhodou na týchto nohaviciach, čo sa aj ukázalo postupom času, ak budete robiť nejakú zelenú taktiku alebo nejaký pohyb v lese, tieto vlastne chrániče, alebo to, čo bolo najväčšou inováciou na tých nohaviciach, moc nedržia. Ak budete sa pláziť cez nejaké kríky, veľa sa pohybovať v lese, veľa klakať na koleno, určite sa vám stane, že jednoducho tie chrániče vám z času na čas vylezú, vypadnú. A druhá vec, tiež z tej zelenej taktiky, keď môžete vidieť, tu vzadu na týchto nohaviciach je sťahovanie na velcro. Na týchto nohaviciach, čo nie je moc praktické, tiež sa vám bude zachytávať vegetácia, bodliaky, rôzne trávy, takže to tiež nie je dobré. Ale ináč materiál drží, po 12 rokoch sa trošku začali drať, dosť vybledli, ale inak spokojnosť. Musím povedať, že kedysi som ich kupoval, myslím, za $200 tie nohavice. Dneska, ak ich niekde v Európe zoženete, myslím, že na nemeckom e-shope Tagwork, ale tá cena sa pohybuje niekde okolo 400 € za tieto nohavice. Či sú toho hodné?
budete musieť posúdiť sami, keď sa budeme rozprávať ďalej o nejakých iných ďalších nohaviciach. Tie nohavice samozrejme existujú aj v iných farbách, zelených, kaki, sú vlastne rovnaké, je to rozdiel iba vo farbe. Čo nás ale upútalo časom, alebo samozrejme zlaté české ručičky sa vynašli a všimli si tieto americké nohavice. A na československom trhu sa objavila kópia amerických krajov, vyrobených v Čechách. Taktiež z ripstopu úplne rovnaký strih. Jediný rozdiel bol v týchto sťahovacích bokoch. Kraje to mali, myslím, že je taký lepší materiál na to sťahovanie. Češi použili iný systém, ale úplne rovnaké vyťahovanie, gumičky, rovnaký strih, rovnaké vačky. Vidíte, dokonca aj tieto nohavice používame veľmi dlho a nevybledli toľko, čo kraje. A jednu podstatnú vec si samozrejme naši českí bratia všimli a vyriešili. A to je, že tieto chrániče už sa nedajú vyberať. Sú plne integrované a sú prišité k nohaviciam. To znamená, ak budete mať tieto nohavice, tak na nich je odstranené to, že pri nejakej zelenej taktike, pohybe v lese, vám tie chrániče už nebudú vypadávať. Takže smekám. Posledným modelom, ktorý tu mám, sú opäť kraje, alebo nohavice od firmy Crye Precision. Tentokrát je to zase model G3, ale vo verzii All Weather. A táto verzia sa vyznačuje tým, že proste zmenili materiál. Je to taký materiál softštelového typu, viacej polyester. Sú oveľa vzdušnejšie tie nohavice, veľmi rýchlo schnú, to je ich veľká výhoda. Takisto sú vode odolné, alebo odpudzujú vodu. Samozrejme, že po určitej dobe premoknú, ale nie sú water resistant, ale sú water repellent, takže odpudzujú vodu. Bohužiaľ, systém na vsunutie kolenačiek ostal rovnaký, takisto sťahovanie vzadu na bodľaky. Výhodou je, že teda oveľa lepšie si zachovávajú farbu, ten vzor Multicam. Tiež vec pre tých, ktorých používate tlmiče, strieľate s tlmičmi na puškách. Pozor, vidíte, už je tu na kolene prepálené. Keď zložíte zbraň a máte horúci tlmič, treba dávať pozor, lebo strašne rýchlo ich prepálite. To sa vám pri ripstope nestane, ten je ďaleko odolnejší voči horúcim častiam na zbrani. Teda, ak máte záujem mať fajnové taktické nohavice Tactical od americkej firmy Crye Precision, ktorá zásobuje americké špeciálne jednotky týmito nohavicami, máte možnosť ich kúpiť na nemeckom e-shope Tagwerk. Myslím, že tí sú výhradnými alebo zástupcami Crye Precision v Európe. Ak by ste niekde na nejakom fóre narazili na túto náhražku českú amerických krajov, určite neváhajte, pretože tie nohavice stáli zhruba 2000 českých korún, to znamená menej ako 100 eur v porovnaní s dnešnými krajmi týmito G3 All Weather $480. Na stránke, keď sa dostanú do Európy, budú ďaleko cez 500 eur. Či sú toho hodné v porovnaní s tým, aké máme dneska v Európe možnosti, asi nestoja za takú cenu, a keby ste si je mali brať kvôli tomu spotrebák, určite by som to nerobil. Ak vám nevadí nosiť nejakú náhražku, veľmi podobné nohavice týmto českým sa predávajú aj na Battletesty.sk. Myslím, že sa volajú Predator Combat Pants. Ďalšou značkou, o ktorej by som chcel dnes vám porozprávať alebo vám predstaviť, niektorú možno už aj poznáte, sú nohavice od švajčiarskej firmy Clowgear. Máme tu dva modely. Je to taký mix medzi Crye Precision a UF Pro, kam sa chceme dostať. Tieto nohavice majú v podstate zachované všetky features, ktoré Crye
začali udávať ten trend. Začal by som týmito prvými. Je to vlastne model Rider. Ako pri krajoch majú výborný strih. Tieto nohavice ako pri krajoch majú zmäkčený pás. To znamená, ak máte na sebe nejaké taktické vybavenie, opasok, tak vás to menej tlačí. Rovnako ako kraj majú sťahovanie bokov. Je to elastické na gumičke. Čo je tu pridané oproti krajom, je ešte gombík. Rovnako tieto nohavice pridali, alebo neviem, či pridali, alebo skopírovali oduvpra, ktorým sa dostaneme. Odopínanie zipsové, znamená, keď sedíte v aute alebo niekde, viete sa dostať do vačkov priamo z boku rukou. To je vlastne feature, ktorý kraje nemajú. Rovnaké zapínanie ako na krajoch na zipsy, kvalitné IKK zipsy na tých nohaviciach. Čo sa mi veľmi páči, alebo oproti krajom nemajú, je záchyt na šňurky a potom sťahovanie okolo topánok. Čo naopak nebolo odstránené a okopírované od kraju je to isté. Tuto môžete vidieť, veľkro vzadu. Takisto vidíte kúsky trávy, keď používate tieto nohavice a chodíte cez vegetáciu nejakú. Čo je naopak vylepšené oproti krajom je, že aj do týchto nohavíc sa dajú dať chrániče kolien. A čo veľmi kvitujem je, že do týchto nohavíc môžete dať akékoľvek chrániče. Či už originál Claw Gear, staré 511, mäkké kraje, alebo chrániče kolien, kraje, ktoré ste predtým používali, alebo samotné UFPRO. Je to jedno z vnútornej strany, to znamená, keď nohavice vyvratíte, si tam vložku viete dať a zaistiť, držia lepšie tie chrániče na kolenách ako krajoch. Ten chránič kraj, to som ešte nepovedal, pri tých nohaviciach, pri krajoch je o dosť menší oproti už dnešným chráničom. To znamená niekedy, keď idete rýchlo zo stoja na koleno, alebo keď bežíte a nemáte správne napasované tie nohavice, môže sa vám stať, že zrovna položíte koleno na kraj toho chrániča a môže tam dojsť k nejakému zraneniu, takže na to pozor. Ďalším vylepšením na týchto nohaviciach sú dierky na spodu váčkov, to znamená, s tým skočíte do vody, voda vám rýchlejšie z týchto nohavíc vytečie, takže celkom podarené nohavice. Takisto už ich mám niekoľko sezón a tá farba Multicemu zatiaľ ostáva. Druhým modelom od Claw Gearu sú vlastne MK2 Operator Pants. To sú nohavice, ktoré sú oveľa vzdušnejšie ako oproti Riderom. Majú iný materiál tu vzadu na sedačcej časti. Vpredu kvalitný ripstop. Nemajú vystúžený pás. Dajú sa na boku, ale rovnako sťahovať. Priberete po Vianociach, posuniete. Majú malé váčky buď na nožík, baterku, alebo zásobník pištolový, vystúžené okolo váčkov si budete dávať nôž, aby sa vám nevydrali. Nemajú zips spredu, to znamená, keď sedíte, neviete sa dostať, musíte vždycky rozopnúť hlavný váčok, ale majú veľké komfortné váčky na zipsy. Tieto nohavice sú viac do takého letnejšieho počasia. Už majú pridané opäť rovnako ako UFPRO rozopínanie vzadu, sťahovanie, nechýba opäť vpredu táto spona, ktorú si môžete zachytiť o šňurky, aby sa vám nohavice zbytočne nevyhrňali. Takže tieto nohavice sú tiež a rovnaký systém, čo sa týka kolenačiek, či už použite originál Claw Gear, som povedal pri Rideroch predtým, alebo nejaké iné. Opäť všetky pasujú a držia veľmi dobre. Hovoril som teda o nohaviciach Claw Gear MK2
operátor. Jedna vychytávka podstatná, alebo aj na rajdroch môžete, majú chyty na traky, nosíte v nohaviciach veľa vecí, alebo máte radi traky, na tieto dvoje nohavíc sa to dá. Hej, takže, no ale v podstate hlavný rozdiel medzi nimi je, jedni sú tenšie, jedni sú hrubšie. A na tých rajdroch máte ešte na boku jeden veľký váčok na puškový zásobník, bočnú váčku, kde viete strčiť celý AR-kový zásobník alebo z 58, takže vám nevypadne. Máte extra zásobník na strelnici, keď nemáte na opasku alebo nemáte vestu. Viete si to dať do nohavíc. Kam sa ale chcem dostať? Tieto nohavice sú cenovo oveľa dostupnejšie ako kraje. Majú všetky doplnky, a inovácie, ktoré kraje mali, a majú aj veľa z nohavíc, o ktorých si povieme ďalej, a to sú nohavice od slovinského výrobcu UFPRO, ktoré sú takým zlatým štandardom dneska, keď chcete byť tactical, mali by ste mať UFPRA. Tie nohavice sú drahé, stoja okolo 260 € momentálne. Tento model, myslím, ktorý tu ja mám, už od neho je novší model Striker HT. Páni v UFPRE si povedali, že vyrobia najlepšie combat pants na svete. A ak toto nie sú najlepšie nohavice na svete, tak na ne určite ašpirujú. Majú všetky vychytávky, s ktorými prišiel kraj. Niektoré veci o dosť vylepšené. Dnes už aj o týchto nohavíc, ktoré tu ja mám, je novší model s ďalšími vychytávkami, takže naozaj v tom UFPRE rozmýšľali ďalej, a tým, že spolupracujú so širokou škálou ozbrojených zložiek, dostávajú veľký feedback priamo z terénu a nezaspali na Vavrínoch, a všetky tieto veci sa snažia stále aplikovať, pretože chcú dávať trend a chcú, aby tie nohavice zostali proste na vrchole. Neviem vám presne povedať, z koľkých materiálov sa tieto nohavice skladajú, ale bude to proste veľa. Je tu iná látka, nasedacie časti, vystúžené boky, kvalitné zipsy, veľa rôznych váčkov. Samozrejme, dostanete sa do váčkov, aj keď sedíte, tak ako sme si ukazovali na tých rajdroch. Sú tu malé váčky na zásobníky, baterky, nože, vnútri vo váčkoch bočných sú gumičky na uchytenie veľkých predmetov. Sem môžete vložiť zásobníky, iné veci. Máte tu ďalšie váčky, kde si môžete vložiť telefón, chrániče. Je to veľmi, veľmi robustné. Veľmi robustné, oveľa jednoduchšie, ako na všetkých nohaviciach sa tam tie chrániče vkladajú, nebudú vám vypadávať, pretože sú vnútri v nohaviciach, sú oveľa väčšie. To znamená, že už sa tvárujú, nedojde k tomu, čo som hovoril pri krajoch, že sa vám niekedy ten chránič môže posunúť a vy sa môžete zraniť. Už samotné nohavice majú vystúžené kolená aj bez chráničov. Tieto chrániče sú bonus, dokonca je tu priestor ešte aj na ďalšie menšie chrániče, ktoré tam viete vložiť. Tu je priestor na takýto tvrdý, niečo medzi gumou a plastom proti prepichnutiu na nejakých ostrých kameňoch alebo na nejakom inom z tom povrchu, aby ste si kolena neporanili. Takže tu ešte ďalší, takže vlastne trojitá ochrana, čo sa týka kolien, veľmi elastický strih, presne v tých partiách, v ktorých sa nohavice majú prispôsobovať vášmu pohybu, sa to deje. Takisto rozopínanie, rozširovanie, aby ste mohli nohavice obliecť cez topánky, aby ste sa nemuseli vyzúvať. Opäť nechýba tu háčik, aby ste ho mohli zachytiť nohavice o šňurky. Potom sťahovanie, zosilnená bočná strana, tam, kde sa nohavice šúchajú o seba. V týchto nohaviciach už mám vložený aj inner belt na taktický opasok. Je tu ešte priestor vložiť alebo nejaký iný opasok, takisto ho zachytiť. Čo mám veľmi rád na týchto nohaviciach, v lete majú
ventiláciu, viete si ich rozopnúť pre lepšie prúdenie vzduchu, viete sem nazipsovať Gore-Texovú vložku, ktorá sa ale predáva samostatne. To znamená, že sa vám z tých nohavíc stávajú aj voči elementom, teda vetru, oveľa teplejšie nohavice. Vidíte, je tu kopec výmožeností a na týchto nohaviciach lepšie kolena, odolnejšie materiál, rôzne vychytávky na týchto nohaviciach za cenu zhruba 260 €. Možno teraz, keďže prišiel vylepšený model, budú v nejakom výpredaji. Veľmi výhodná kúpa a myslím si, že to je za tú cenu tých 260 €. Určite dostanete to, čo všetko potrebujete, alebo správne taktické nohavice by mali mať a tieto nohavice sa nám veľmi osvedčili a radi ich používame, radi ich nosíme. Tým, že tieto nohavice vlastne udávajú momentálne trend, je po nich obrovský dopyt, nestihajú naskladňovať, na civilný trh sa dostáva veľmi málo, takže ak budete mať možnosť kúpiť si UFPRA, určite neváhajte. V Bratislave to viete si ich zakúpiť v obchode Pira a myslím si, že ak pohľadáte na internete, sú rôzne online shopy v Nemecku, keď šupnete do Google, nájdete. Odporúčam, aj veľmi dobré klobúčiky robia. Ešte by som chcel hovoriť o jednom modeli od UFPRA a to sú UFPRO ULT. Je to taká letnejšia verzia. Ten materiál je do spárneho počasia, do letného sú veľmi vzdušné. Vidíte aj tu na tom rozopínaní je tam látka, opäť stretch na tých partiách, kde sa tie nohavice majú rozširovať. Vidíte oproti krajom ten detail, keď sa aj sťahujú okolo kolien, tak presne to veľkro je prekryté, aby sa vám tam nezachytávala rôzna vegetácia. Jedna vec je ale iná. Oproti strikerom už majú vlastný inner belt, to znamená, nepotrebujete inner belt, keď nosíte combat belt s vašimi doplnkami, púzdrami na pištol, na zásobníky. Viete si ten combat belt rovno na tento inner belt dať. To znamená, majú opasok. Dá sa to samozrejme odstrániť, ak by ste mali záujem. Takže hlavnou výhodou sú oveľa vzdušnejšie do letného počasia alebo niekde do tropov. Hovoril som o nohaviciach, s ktorými mám ja osobnú skúsenosť, alebo Gabo, ktoré nosíme, používame na strelnici. Už vieme posúdiť, koľko ten materiál vydrží, kde sa vám predere. Je to určite na tom kolene, na ktoré si väčšinou klakáte. Multicam aj všetko pod vplyvom UV žiarenia. Ak to všetko veľa nosíte, vám vybledne. Závisí to aj od toho, koľko to perete. A existujú aj iné značky, samozrejme Posky, Helikon, môžete veľa ľudí vidieť. Je to taká lacnejšia alternatíva. Ja nemám s Helikonmi osobnú skúsenosť, mám od Helikonu nejaké iné oblečenie, väčšinou bundy alebo nejaké taktické doplnky. Myslím si, že sa oplatí investovať do kvalitného vybavenia. To je môj osobný názor. Netvrdím, že si máte kupovať za 500 € Gucci kraje, ale ako som vám dneska ukázal, je tu možnosť na trhu si vybrať kvalitné nohavice aj bez toho, aby ste utratili 300-400 € a dlho vám tie nohavice vydržia. Ak sa vám to zdalo príliš obširné alebo príliš veľa detailov, tak sa vám ospravedlňujem. Chcel som vám dať iba najlepší insight, aký môžem z mojej perspektívy, z toho, čo poznám ja, čo mám odskúšané. A nejaké ďalšie poznatky od iných ľudí, ktorí tiež nosili tieto veci počas kurzov, čo sa im stalo, čo sa im nestalo, s čím sme sa stretli, čo sme videli. Vidíte, že máte rôzne možnosti teraz, kde, odkiaľ, aké sú výhody, nevýhody. Ak sa vám to video páčilo, nechajte koment. Ak sa vám nepáčilo, takisto nám nechajte nejaký koment. Ak máte vy nejaké iné obľúbené značky, o ktorých sme nehovorili, tiež nechajte odkaz. Možno niekto nájde svoju obľúbenú značku práve vďaka vám. V ďalších videách, ktoré budú nasledovať, okrem oblečenia, by sme sa chceli venovať aj inej taktickej výstroji, niečomu okolo viest, batohov, opaskov, prílie, proste ostatné veci, s ktorými máme opäť osobnú skúsenosť, ktorých máme hafo, ktoré sme nosili,
cez ktoré sme si prešli, čo sme si odskúšali, výhody, nevýhody, čo vydrží, koľko to stojí. Je to zase opäť peniaze versus čo z toho dostanete. Takže možno aj na základe vašich komentov, niektoré video príde skôr, niektoré neskôr, máme nejaké nápady. A ak vás naozaj zaujíma niečo špecifické, skúste nám napísať. Ak nebudeme vedieť my, možno nájdeme v okolí niekoho, kto má s tým vlastné iné bohaté skúsenosti a bude vám vedieť poradiť na ich základe a ušetriť vám tým nejaké starosti a aj nejaké peniaze. Ďakujem za váš čas a nezabúdajte, vidíme sa na strelnici.